Čaute ľudia, ja vás vítam u môjho nového videa na tomto kanále a v tomto videu som nainštaloval do Minecraftu ten najrealistickejší mod v Minecrafte, ktorý je asi jeden z najrealistickejších modov, takže ja tu nebudem viac okecať, ale dajte like a odber a poďme na to. Takže teraz by ste si normálne povedali, že by sme mali ísť asi naťažiť strom, takže tým aj začneme. No, a keď chcete naťažiť strom, tak ho sa snažím vyťažiť a mal by normálne sa zničiť, ale týmto módom sa stane toto a normálne celý sa rozpadne a keď padnú veci do vody, tak to robí strašne peknú animáciu toho stromu, keď to padá. No, rovno nám aj vypadlo drevo a tieto tyčky, takže ja si vyrobím veci. No, urobím si najprv krompáč a idem si urobiť kamenné veci. 2 hours later. No, ja som tu šiel. Napadlo ma, že by som mohol zničiť tento blok a že čo sa stane, tak uvidíme. Oh. Aha. A padne normálne celé toto. Oh, aj strom. A tak teraz to pekne zalagovalo. Strašne veľa textúry tu je. No, idem po caveke a stretol som creepera, tak asi ideme vyskúšať, čo sa stane, keď vybuchne. Oh. A dobre, takže rozbije tieto veci a ako vždy musí ragdollnúť. Pekne. A vyskúšame, čo sa stane, keď vyťažím jedno uhlie. Oh. To čo sa robí? To koľko vyťažilo? Nice. Nice. Hej, ale to dosť mega vyťažilo akože z tohto. No, dobre. Idem si vyťažiť železo. Uvidíme. A to tak sa ide asi to isté stať. To koľko? Aha. Bo ja som si myslel, že to vyťaží úplne, že celú horu to vykope, ale asi nie. Že to nevadí. A ešte som si všimol, že keď vyhodím takú vec, napríklad ako je toto, tak vidíte, že sa s tým bude robiť. Že sa takto roluje a bude to ležať na zemi. Nejako v normálnom Minecrafte, čo by to tak levitovalo a normálne to leží. No, dal som vypekať zatiaľ železo, takže ja idem hľadať ďalšie suroviny. A tu rovno aj vidíte, že tá voda, som pridal ďalší mod, že tu taká voda, že keď sa to rozliahne, že to nebude taká ako býva, ale bude to taká mláka, keď tam dám prvý kýbel. No, už by sa nám malo dať čo vypiec. OK, vypieklo sa nám 8 ingotov, takže ja si z toho urobím pickaxe. Dobre, už som si urobil železné veci, takže teraz môžem z caveky odísť preč a ideme hore preskúmávať veci, čo tam budú. No, máme noc, ale to nevadí, lebo ja s tým zombíkom tam poradím, aj s týmito mobami a už ide rovno aj po mne pavúk. Rozumiem. Dobre. A jak pada dole, aj tí nohy, jak mu toto padajú. Lavu jazero. No, rozmýšľal som, že urobím portál v tomto jazere, ale voda je až tu a mám by som iba na jeden kýblik, takže musíme sa dať posunúť, aby som vedel to niekde inde spraviť. No a tu máme uhlie a Blast Protection 3. Toto a jedno TNTčko, nice. Yes, našiel som ovcu, tak zoberiem si z nej a urobím si posteľ. Dobre, máme posteľ, tak sa môžeme konečne vyspať. Dúfam, že ma nič nezabije. Uvidíme. Prosím, nechoď nič ku mne. Dobre, nice, aspoň sa mohli vyspať. Dobre, už idem takú dobu a myslím si, že by som... Tak to som ani nechcel povedať, ale našol som jazero, takže ja si myslím, že by sme mohli urobiť rovno aj teraz portál, takže ja ho idem teraz vytvoriť. No, ale zase nie som si taký istý, že to viem spraviť, lebo pozerajte, čo sa stane, keď položím vodu. No sa z toho robí takáto mláka, takže to asi spraviť nepôjde, no tak bohužiaľ. No už tu takú dobu idem a všimol som si, že tam je rozbitý portál konečne. Aspoň dačo a ešte som sa vás chcel spýtať, že či by ste chceli, aby som začal natáčať sériu z hardcoreu. Takže ak hej, tak mi to napíšte do komentárov a môžete mi napísať také nápady na videá, takže ja si to rád prečítam a možno to v ďalšom videu bude. Ja som vážne uhorel. To si robíš srandu, nie? No super, a teraz si môžem ísť akože po veci. Akože ale ešte dúfam, že ich tako nájdem, lebo neviem akože kadiaľ som šiel. No už si spomínam, tadiaľ to som šiel. A šiel som tadiaľ. No dobré, už si spomínam, tu takéto lavové jazero a šiel som tam tým smerom. Rád by som si šiel aj po ten druhý ľud, keby ma tento tu neotravuje. Dobre, konečne. OK, no, tu máme zemiaky a toto, no nič moc, no. No, že by sa mi už konečne dalo. Jo, dá sa mi, nice. Tak sa vyspím a teraz by som chcel nájsť takú, neviem, aspoň pyramídu alebo takú dedinu. No ja si vytvorím takú loďku, aby sme mohli sa dať na mori prepraviť a možno nájdeme dačo pod vodou. No dobre, ja využijem takú taktiku, ktorou sa kúknem takto pod vodu. A možno dačo nájdem, to čo by sa hodilo.
No už takú chvíľku idem, ale stále neviem nájsť ani takú pevninu, ani žiadny ten portál. A proste ani nič morské, čo by mohlo byť taká štruktúra. O! A práve som povedal, že by mohlo byť dačo morské a našiel som motion template. Template, čo to vravím? No, tú budovu. No, ale neviem, či tam chceš, lebo tam idem radšej do svojej skotania lodi, lebo tu sú tieto. A tam je aj portál! To čo tu je? Tu jak je toto morské, tam je portál a tam je stroskotaná loď. To je mega dobré, ale títo by ma zabili na pár, takže nejdem ani za nimi radšej. Ja si radšej zoberiem dačo z tejto lode a nebudem viac riskovať to, že by som zomrel. O, jest toto sa nám hodí a emeraldy a železo tu je. Dobre, odtiaľ to odchádzam, nechcem mať konflikt s tamtými guardianmi. Bo už na mňa mieril tým lúčom, tak som sa tako vyhol. Ale tá loď nebola o ničom, no. Ani jednu mapu sme zatiaľ nenašli. Dobre, nechce sa mi už byť v tej vode. Už tam to je nudné, nie je tam skoro nič. Skoro som zomrel a ani za ten loot sa to moc nevyplatilo, jedine ten jeden diamant. A tieto smithing templatey, ale to je všetko, čo sa jedne vyplatilo na tom mori. No a tu môžete aj vidieť, čo som nainštaloval za mod. Že keď tam to vyteká, že to nie je ako normálne v Minecrafte, ale normálne to vyteká dole. A dole sa to tady uhromažďuje a toto celé. Keby som tu stál, tak sa to celé vysuší a pôjde to všetko dole. O, to čo som spravil? To čo som spravil? Ja som milom dal space. No akože teraz som skoro skapal kvôli tomuto. A tá voda, teraz neviem, jak sa dostanem hore. No jedine týmito blokmi, ale... No neviem. Ale táto voda fakt, to je také... Pekne to vypadá. Dobre, už som sa vystával hore, už tam ani nejdem kúkať, už som to videl. Nejdem zase riskovať, že skočím dole. A ešte k tomu budem mať malo hápok, ešte že som sa vtedy najedol. Dobre, tu je chleba, iba, no, čo už. No poď už, zomri. Zomri! Koľko máš hápok? Jak padol na zem, nice. Takže ja si myslím, že pre toto video to bude všetko. Nezabudnite dať like a odber a ja sa s vami lúčim. Čus!